Teraz máme totiž pred sebou skutočne vzrušujúcu tému, je ňou spojenie so skutočnými astronautmi vo vesmíre. Počuli ste už o ARIS? Ak nie, tak je to úžasný projekt, vďaka ktorému môžeme komunikovať s astronautmi na ISS, teda Medzinárodnej vesmírnej stanici. Viac nám o projekte ARIS prezradí Peter Štefánik a takisto privítame aj opäť prvého viceprezidenta Slovenského zväzu rádioamatérov doktora Norberta Moravanského. Dobre, takže zdravím vás. Moje meno je Peter Štefánik. Študujem na Strednej priemyselnej škole v Považskej Bystrici, odbor elektrotechnika v doprave a telekomunikáciách a rád by som vám predstavil program ARIS. Ako už bolo spomenuté, je to projekt, ktorý rádioamatérov a študentov naprieč celým svetom im poskytuje možnosť spojiť sa s astronautmi na Medzinárodnej vesmírnej stanici v reálnom čase. Tento projekt započal prvým kontaktom už dávnejšie v minulom storočí. ARIS samostatne vzniknul v roku 2000 približne. Počas misie raketoplánov, a teda STS-9 na Kolumbii, bolo experimentálne radioamatérske vybavenie Motorola a astronaut Owen Garriott s volacou značkou Whiskey 5 Lima Foxtrot Lima uskutočnil prvé spojenie v pásme 2 metre s iným radioamatérom na Zemi, teda v Spojených štátoch amerických. A od tohoto momentu, keď prišli na to, že teda dá sa vysielať aj z vesmíru a že je to veľmi zaujímavé a inšpiratívne pre či už študentov, mladých ľudí, alebo teda aj ostatných radioamatérov, začali túto prax vysielania rozširovať. Radioamatérske vysielanie z obežnej dráhy bolo teda nadviazané v tom projekte SAREX, alebo teda Shuttle Emerge Radio Experiment. Neskôr pokračoval na vesmírnej stanici Mir, kde bol aj prvý slovenský kozmonaut Ivan Bela. Obsahovalo to nejaké základné vybavenie, a teda digitálny modem s rádiom na odosielanie správ a takisto bolo prvýkrát použité aj frekvencia 145-800, na ktorej sa spojíme s astronautkou Sanitou aj dneska. Ako som spomínal, ARIS vznikol v roku 2000 a zaujímavosťou bolo, že radioamatérske zariadenie bolo prvým funkčným experimentom na Medzinárodnej vesmírnej stanici už počas expedície 1. Môžeme vidieť na prezentácii aj teda insignie týchto programov AMSAT a ARIS, a aj talianskeho astronauta, ktorý uskutočnil jedno z prvých spojení z vesmíru v rámci ISS. Ako som spomenul, na ISS sa teda nachádzajú radioamatérske zariadenia, ktoré pozostávajú z radiostaníc, aj teda antén, a tí sa nachádzajú na americkom, alebo teda združenom segmente a takisto aj ruskom segmente na ISS. Je tam niekoľko antén, najmä na pásma VHF a UHF. Bol experiment aj na krátkovlnné pásma v rámci 10 metrov, teda 28 MHz. Ten bol ale neskôr zrušený a na ISS donedávna fungoval aj vysielač na amatérskú televíziu v pásme 13 cm. Na obrázkoch môžeme vidieť inštaláciu jednej z antén a takisto aj radioamatérske zariadenia, ktoré sa na stanici nachádzajú. Potom na obrázku úplne vpravo dolu vidíme aj astronautku Sanitu Williams, s ktorou sa dneska spojíme. A na záver by som dodal, ako som sa ja dostal ku programu ARIS. Môžem povedať, že ma úspešne inšpiroval tento program, keďže o vesmír som sa zaujímal prakticky od malička
a zaujímal som sa aj o elektrotechniku. A keď som prišiel na to, že je možnosť cez radioamatérstvo nejako sa spojiť s tým vesmírom, či už teda astronautmi, alebo používať radioamatérske družice na obežnej dráhe, tak ma to veľmi fascinovalo a teda spravil som si radioamatérske skúšky. Môžem sa pochváliť, že som teda najmladším operátorom triedy E na Slovensku. A v rámci toho programu ARIS sa mi podarilo aj pár úspechov, čo sa týka Slovenska. Osobne sa mi podarilo párkrát spojiť s rôznymi astronautmi na Medzinárodnej vesmírnej stanici, za čo som bol neskôr aj ocenený, ako môžete vidieť na obrázku. Som veľmi rád, že sa podarilo tento projekt zorganizovať na Slovensku, keďže ako kolegovia spomínali, jedná sa o prvú takúto akciu v rámci Slovenskej republiky a teda dúfam, že spojenie vyjde a ďakujem vám za vašu pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa vám ešte prihovorím veľmi krátko s predstavením možno, že takého prierezu činností, ktoré vykonáva Slovenský zväz radioamatérov, ale ktoré aj prezentujú radioamatéri ako takí všade na svete. Je pre mňa veľkou cťou, že môžem prehovoriť po Petrovi Štefánikovi, nie len preto, že je to najmladší radioamatér a operátor, ktorý dosiahol najvyššiu operátorskú triedu, aby ste rozumeli, o čo ide. Musel preukázať schopnosti komunikovať nielen v anglickom jazyku, ale jedna z možností je aj dokázať komunikovať Morzeovou abecedou, musel poznať všetky medzinárodné predpisy, hláskovaciu tabuľku, aby bol schopný komunikovať aj v prípadoch núdze a emergentnej komunikácie, čo je jedna z činností, ktoré zastrešuje aj Slovenský zväz radioamatérov, ale aj Svetová zdravotnícka organizácia a Svetová organizácia pre emergentné situácie a všetky iné zložky, ktoré môžu riešiť výnimočné situácie nielen v Európe, ale samozrejme aj v globálnom priestore. Osobitne som rád, že sa Peter volá Štefánik, pretože je nositeľom snáď toho najkrajšieho priezviska, ktoré sa spája s našou históriou a priezviska, na ktoré môžeme byť všetci právom hrdí, pretože to, čo dokázal Milan Rastislav Štefánik v globálnom priestore, by sme si asi potrebovali pripomenúť aj teraz, aby sme boli schopní oceniť, čo Slovensko a slovenská veda dokázala dať svetu a na dlhé roky to bolo asi všetko, čo sme dokázali. Takže teraz je na nás, aby sme znovu sa prihlásili aj k menu Milana Rastislava Štefánika a pokúsili sa potiahnuť to trošku ďalej a nenechať sa len ubíjať často životom, ktorý žijeme v aktuálnom svete a vôbec teraz. Takže je mi ešte raz veľkou cťou, že môžem z pohľadu Slovenského zväzu radioamatérov vám dnes predstaviť najmä chlapcov, ktorým sa podaril husársky kúsok a ten kúsok sa volá spojenie s Medzinárodnou vesmírnou stanicou, pretože Matúš, Pálo a Vlado a ostatní naši kamaráti z východného Slovenska vytvorili podmienky preto, aby sa Prešovská univerzita, východné Slovensko, Prešov, ale aj Slovensko ako také dokázalo zaradiť medzi popredné akademické pôdy sveta, ktorým sa podarilo toto spojenie. Nie je to úplne jednoduché, je s tým spojená obrovská administratíva, ale aj schopnosť, aby NASA uznala podmienky, ktoré v tejto chvíli, v túto sobotu budeme vytvárať na Slovensku, aby sa toto spojenie podarilo. Len aby ste možno vedeli, o čo pôjde, asi chlapci o tom budú hovoriť ešte technicky bližšie, ale ISS sa pohybuje asi rýchlosťou 2,7 km za sekundu a bude nad nami niekde vo vzdialenosti asi 450-500 km. Ak teda hovorím správne informácie, Peťo, dúfam, že ma ešte upresníte. 11,2 km za sekundu, tak ešte som to povedal o 1/3 menej. Čo tým chcem povedať, bude to spojenie v pásme 2 metrov moduláciou FM, čo je frekvenčná modulácia, a bude to na segmente 145,800 MHz, ale tieto technické informácie ešte budete mať k dispozícii.
Toto spojenie bude trvať určitý obmedzený čas, kým v podstate ISS bude nad územím Strednej Európy a kým toto spojenie bude vôbec technicky možné na základe smerovania antén, ale k tomu sa určite dostaneme. Takže toto nás dnes bude čakať. Okrem toho, rádioamatéri, ako viete, disponujú ako jediná amatérska služba už v súčasnosti záložným komunikačným systémom, to znamená, každý rádioamatér na svete vie Morzeovú abecedu, alebo sa ju aspoň učí. A my, trošku staršia generácia, sme dokonca súťažili v tom, kto tých Morzeových znakov dokáže prijať a odvysielať čo možno najviac. To bola taká klasická súťaž, ktorá ešte v určitej podobe prebieha aj teraz, takže ovládame záložný systém Morzeovej abecedy, čiže keď by náhodou prišiel napríklad nejaký elektromagnetický útok, ktorý by bol smerovaný na Zem alebo na niektoré jej časti, tak Morzeová abeceda je jeden zo záložných systémov, ktorým môžeme komunikovať napríklad v pásme krátkych vln a môžeme vytvoriť aj situáciu, kedy nie len na krátke vzdialenosti, ale aj na dlhšie vzdialenosti dokážeme Morzeovú abecedu použiť, aby sme tie najpodstatnejšie informácie častokrát existenčnej povahy dokázali vyslať na bližšie alebo vzdialenejšie vzdialenosti a na nejaké zberné, významné miesta. Čiže rádioamatéri ovládajú Morzeovú abecedu. Rádioamatéri sú ľudia, ktorí používajú veľmi často high-end technológie, to znamená, vieme veľa o radiotechnike, vieme veľa o antenných systémoch a vieme o tom, akým spôsobom do tých antenných systémov dostať ten výkon, ktorý potrebujeme na to, aby sme sa vedeli spojiť v globálnom priestore vlastne s akoukoľvek bodkou na mape, ktorú si vymyslíte. Rádioamatéri zbierajú zaujímavé zeme, krajiny, ostrovy, spojenia so zaoceánskymi loďami. Picháme tie pomyselné špendlíky do tej mapy a snažíme sa obsadiť všetky tie miesta. Momentálne teraz je cez 350 miest na svete, ktoré majú štatút samostatnosti a s ktorými je možné vytvoriť radioamatérske spojenie, takže sú medzi nami zberatelia, ktorí po nociach točia tým gombíkom na tej rádiostanici a hľadajú tie slabé signály, aby sa spojili s ľuďmi podobného razenia, ktorí sa nachádzajú niekde v Pacifiku alebo niekde na iných častiach sveta. Ja keď som mal asi 17 rokov, tak v mojej hlave utkvieva jedno spojenie s Meraldou Warren. Je to žena, ktorá žije doteraz na ostrove Pitcairn, kde stroskotanci z lode Bounty a je to vlastne 7. generácia ešte týchto ľudí, ktorí sa pôvodne usídlili na ostrove Pitcairn v Južnom Pacifiku. A keď som mal 17 rokov, tak sa mi podarilo spojenie s touto vzácnou stanicou a môjim prvým zážitkom, keď som vedel lámanú angličtinu, bolo, že ma táto Meralda Warren požiadala, aby som vytvoril akúsi retranslačnú stanicu pre ostatné krajiny a stanice v Európe, keďže som mal dobrý signál v tom Južnom Pacifiku, aby som je vlastne pripravil a lifroval všetky tie stanice, ktoré chceli s ňou vytvoriť spojenie. Tak si viete predstaviť, že ak vie človek pár viet po anglicky, tak asi na mojom čele boli veľké kropaje potu, keď som mal takúto obrovskú mieru zodpovednosti. Rádioamatéri ale aj súťažia. Dámy a páni, asi 6 významných svetových závodov ročne sú obsadené rádioamatérmi a Slovenská republika spolu s Českou republikou sú pomerne významné krajiny, pokiaľ ide o svetový contesting, to znamená svetové vysielanie a závody, ktoré sa v tejto súvislosti organizujú. A dosahujeme v top 6, teda v tom svetovom rybníku na 1. až 6. mieste takmer vždycky popredné miesta. Takže stredná Európa, konkrétne československý priestor, je naozaj úžasná skladba ľudí, ktorí sa tu historicky vyskladali a dokážeme v tom veľkom rybníku celkom byť úspešní. Áno, prepáčte? Už mám skončiť. Áno, takže áno, všetko je v poriadku, len takto sa mi to ešte nestalo, ale prepáčte mi, prosím, lebo ja som vysokoškolský učiteľ, takže mňa len odstreliť, ja inak rozprávam až do večera, takže dobre, že ste ma upozornili. Ďakujem za pozornosť a ešte raz
by som chcel povedať, že ak rozmýšľate, čo s načatým životom, tak vás pozývame medzi rádioamatérov, budete v dobrej spoločnosti, budete v exkluzívnej spoločnosti a my budeme veľmi radi, že s vami môžeme komunikovať, pretože akákoľvek otvorená hlava, akákoľvek nová myšlienka je u nás vítaná a sme slobodomyšlienkári. Takže čo nové technicky ste vymysleli, u nás ste vítaní. Ďakujem pekne za pozornosť a prajem ešte raz peknú sobotu.